V týchto narodeninách a na takých oslavách sa treba stretávať a utužovať si priateľstvo. Žavi, prajem ti naďalej veľa zdravia, veľké srdce, veľa trpezlivosti, zdravia a Božieho požehnania. Amen. V takéto chvíli, čo človek má vlastne povedať, no, ale pre mňa akože najväčší darček je to, že v takomto hojnom počte, že ste sa tu prezentovali. Takže veľmi pekne ďakujem za všetko, za gratulácie a že ste prišli. Takže happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, milý Žavi! Happy birthday to you! Ďakujem. Boldog szüli napot, boldog szüli napot, boldog szüli, boldog szüli, boldog szüli napot. Egészségünkre, mindenkinek. Šogore, ja ti ešte prajem, aby na tvojich cestách s tvojou žaviou, ani nie aviou, ale žaviou, aby ti na všetkých semaforoch svietila furt len zelená. Žaviou? Čo som vymyslel, žavia. No a baba, ty sa staraj o muzikantov, muzikanci je naše prípisky. Nech sa páči. No. Niečo? To žavio? To je To je perfektná. Zdravie doma, ale neviem, či to